Ahojte, tu Peter z internetového obchodu gamershop.sk alebo ultragame.cz. V tomto videu by som vám chcel ukázať, ako si aktivovať hru v službe Uplay. Ako vidíte, už som v programe Uplay, som v programe prihlásený pod svojím účtom, v ktorom chcem hru aktivovať, a kliknem a hneď úplne vľavo hore na menu a 3 čiarky. Z menu zvolím aktivovať klíč a následne sa mi zobrazí okno, do ktorého môžem zadať aktivačný kód. Aktivačný kód sme vám odoslali na e-mail, ktorý ste uvedli v objednávke, potom ako ste objednávku uhradili. Aktivačný kód nájdete priamo v tele e-mailu alebo v prílohe e-mailu ako obrázok, v ktorom je napísaný aktivačný kód. Ja mám pripravený aktivačný kód pre hru Settlers 7. Ja si ho skopírujem. Vy si aktivačný kód skopírujete z e-mailu alebo prepíšete priamo do tohto pola aktivačný kód, ktorý nájdete v obrázku v prílohe. Ja si aktivačný kód vložím a následne kliknem na tlačidlo aktivovať. Následne sa mi hra aktivovala, ja sa prekliknem do záložky mojej hry, kde už nájdem aktivovanú hru Settlers 7. Keď si chcem hru nainštalovať, tak si ju rozkliknem a jednoducho kliknem na tlačidlo stáhnuť. Zvolím si jazyk, v ktorom chcem hru nainštalovať, kliknem na tlačidlo pokračovať, zvolím si umiestnenie, kam chcem hru nainštalovať, môžem si zakliknúť, že chcem vytvoriť odkaz v ponuke štart alebo odkaz priamo na pracovnej ploche. Kliknem na tlačidlo pokračovať, odsúhlasím podmienky, potvrdím, že môže operačný systém Windows nainštalovať hru a následne už vidím, že sa mi hra sťahuje. Hra má celkovo 8,5 GB. Pri rýchlosti, akú sa mi sťahuje, sa za pár desiatok minút môžem začať hrať. Je to jednoduché, rýchle, pohodlné a hrať sa môžete ešte dnes. Verím, že vám návod pomohol. Pozdravujem vás, Peter, za internetový obchod gamershop.sk a ultragame.cz.